V roku 2020 sme presadili pomoc tehotným ženám vo forme tehotenského príspevku. Ja som bol jedným zo štyroch predkladateľov toho zákona a veľmi som sa tešil z toho, že pomáhame rodinám. My keď sme išli do tohto vládneho štvorlístka, hovorili sme ľuďom, že ideme pomáhať rodinám. Taká pomoc, ako navrhuje teraz Igor Matovič a ministerstvo financií, tu ešte v histórii nebola. Ja verím, že túto pomoc schválime a že konečne si rodiny prilepšia tak, ako si to zaslúžia.